idem teraz kontrolovať jednu fotopascu, ktorú mám na Jazvečej nore. Už dlhšie nič neposlala, takže predpokladám, že už sa tam vybili baterky. Takže som vedavý, čo tam nájdem, lebo okrem fotiek, ktoré mi posílala, sa tam nahráva aj video, takže uvidíme. Tak, už som od Jazvečej nory dostatočne ďaleko. Nechcel som tam pred ňou rozprávať, veď povedať vám o tom môžem aj viac. Tak sa tu na chvíľku posedím a porozprávam trošku viac o tom, ako som to tam mal nastavené, ako som to mal fotopascu a čo na nej vlastne bolo. No, tak teraz mám konečne trošku priestoru vám povedať viacej o tom mieste a o tom vlastne, ako som tam tú fotopascu mal. A možno v prvom bode poviem, že mal som tam posielaciu fotopascu, ktorá vlastne funguje na princípe SIM karty a má zároveň aj pamäťovú kartu v sebe. Takže ona tie zábery, ktoré odfotí, tak jednak ukladá na pamäťovú kartu a podľa nastavenia ich následne aj odosiela. Čo bolo super, lebo keď som vlastne tú fotopascu k tej nore dal, tak nebol som si istý, ako veľmi aktívne je využívaná. Teraz už je to vidieť, ale v tom čase to ešte také aktívne nebolo. A vlastne hneď, myslím, že prvý večer mi došla vlastne správa, že tam je jazvec, respektíve rodinka troch. Koho by zaujímalo, aký som tam mal model fotopasce, tak je to Oxy Spider 4G, ktorá vďaka SIM karte dokáže odosielať zábery do telefónu, či už na mail alebo cez SMS-ku. Ja to mám nastavené tak, že odosiela mi do mailu iba fotky, aby mi to šetrilo dáta. A zároveň to zvyšuje úspešnosť odoslania v miestach, kde je horší signál, ale potom vlastne na pamäťovú kartu tej fotopasce ukladá, ak to tak nastavím, aj videá. Takže ja síce viem, že tam aktivita bola, viem, že bola pomerne intenzívna, ale neviem, čo sa tam presne dialo. A to vlastne zistím, až keď si pozriem tie zábery. To si pozriem potom doma v počítači, ak tam bude niečo zaujímavé, tak to sem určite strihnem. Inak s tým modelom máme veľmi dobré skúsenosti, koho by to zaujímalo, dám potom do popisu aj link, kde si ten model viete pozrieť bližšie. No a teraz si už poďme pozrieť zábery jazvecov. A teraz idem skontrolovať ešte jednu noru, na ktorú viem, že chodia líšky a jazvece. Lebo keď som v tom okolí bol naposledy fotiť, tak som pozrel, čo na tej fotopasci bolo. Ale nemal som pri sebe vtedy náhradnú pamäťovú kartu, lebo som tam nešiel s tým úmyslom, že idem obospodarovať fotopasce. Takže som to len narýchlo pozrel na tom displeji. A dneska som pripravený lepšie. Takže sa tam idem teraz prejsť. Vymením pamäťovú kartu a potom doma v kľude na veľkom monitore si pozriem, čo tam bolo.
No, už sa blížim k nore. Zase vám to iba ukážem. Nechcem zbytočne pri nej rozprávať. Neviem, či to tie zvieratá ruší. A je asi dosť malá šanca, že by zrovna boli teraz vnútri. Zrovna pri tejto nore. Ale zbytočne. Takže poukazujem. A potom si keď tak tomu ešte niečo povieme. Fotopasta skontrolovaná. Pamäťová karta je so mnou. Už pri tej nore som videl, že tam boli aj jazvec, aj líška. Bol tam diviak, bola tam vysoká. Takže život tam je. Takže ja na dnes skončím, ako obyčajne, poza tmy domov. Toto video vzniklo aj s podporou nášho nového e-shopu tentaur.sk, z ktorého mám tieto fotopasce. Takže ak by vás to zaujímalo, tak linky vám pridám do popisu a vidíme sa zase na budúce.